Tak, vraciame sa do trónnej sály. Predpokladám, že po prespinkanej noci. A rozmýšľam, že či by sa ešte neoplatilo nejaké veci popredať. No, mám tu nejaké predmety na predaj, takže postarám sa o ne. Aj tieto viac menej bežné šutre by sme mohli. Toto asi nie, neviem. Predajom niektorých vecí si naozaj nie som istý. A kým sme tu, ešte si môžeme zrekapitulovať, v akom stave sa nachádzame. Tak, máme na krku Troll Troubles. Čiže zistili sme, že šéf trolov sa volá Hargulka a spojili sa s koboldmi a pravdepodobne na základe vylučovacej metódy obývajú spolu opustenú trpasličiu pevnosť. Z tohoto vyplýva, že by sme do nej mali zobrať aj Jubilosta, teda toho nášho alchymistu. Takisto by sme mali tam zobrať aj Ekundaja. A do pevnosti chce aj Pajzlík. No a čo sa týka ďalších vecí, tak máme 3 dni do konca Octavianho jobu a 13 až 14 dní do konca ostatných. Nejaké projekty začínať sa veľmi neoplatí, pretože máme vybuknutých všetkých ľudí a konec koncov ani prostriedkov nemáme príliš veľa. Takže to musíme nechať na neskôr a v neposlednom rade by sme mohli hodiť za tie 3 dni prechádzku k, nazvime to, že k bosorke. No, najprv ideme predať veci. Takže máme niečo ako noc. No, pol hodina po polnoci. A v našom absurdnom svete samozrejme budú obchodníci fungovať. Čiže predáme tie naše zbrane navyše, by som to nazval. A môžeme predať aj tie šutre. Čiže máme niečo okolo 8000. 8100. No, nemáme až toľko možností, že čo za to nakúpiť. Možno by sa Ekundajovi nejaká zbroj hodila, taká ľahšia, ale potom z týchto prsteňov tiež by niektoré sa mohli celkom hodiť. Len stále máme málo peňazí. Potom by boli takisto vynikajúce rukavice pre zlodeja, alebo konec koncov aj pre moju postavu. A toto by bolo super, no len nemáme zatiaľ.
Dobre, ja by som možno nechal tú zostavu tak, ako ju máme, aj keď možno to nie je optimálna zostava na expedíciu, na ktorú sa chystáme. A teda ideme v rámci olevelenia trošku, alebo nabrania skúsenosti pozrieť po stratenom decku Jenny Tannersonovej, o ktorej si myslí, že stará bosorka, ktorá žije v močiaroch, mohla uniesť toho jej potomka. Je to vlastne súčasť preskumu cesty k tej pevnosti trpaslíčej. A v zásade by sme mohli nechať túto zostavu, si myslím. Možno by sme mohli vymeniť nejakú jednu, dve osoby, ale ja by som to nechal zatiaľ tak, ako to je. Skúsime, uvidíme. A ideme teda sem. Čiže potiaľ to si môžeme normálne dať ničím nehatenú cestu. Uha. No čo to bude? Aha. Tak to musíme vyriešiť tak, že... Výborne. A čo sú zač? Vyzerajú relatívne, že neškodne. Stefano Mosconi, to je ten náš kamarát. No nič, tak musíme kyselinové bombičky popoužívať. Ten išiel k zemi, tak by som snáď sa postaral o ďalšieho. Dobre, myslím, že... Ono by to fakt chcelo nejaké zbranie, ktoré by mali kyselinový efekt, lebo väčšina z týchto ľudkov proste nemá žiadnu kyselinovú zbraň a pokiaľ zrovna nerozštiepia dotyčného klívom alebo niečím podobným, tak to proste nebude fungovať. Výborne. Takže sme na tom v celku slušne. A tuším, ani bodyguardi mu nepadli. To je v celku fajn. Nehovorím, že sa neoplatilo. Ops, pardon. Áno, vyzerá to, že
Vyzerá to, že je to v poho. Takže poďme si pokecať s Moskoním. Takže vyzerá nejaký stvrknutý oproti tomu, ako vyzeralo, keď došiel k nám. A jeho navoskované vlasy a fúzy trčia v rôznych podivných úhloch na všetky strany. Pozdravil ma a vyzerá byť potešený, že ma vidí. Nikdy by som si nemyslel, že vás rád uvidím. Sir Stefano, horko ťažko som vás spoznal bez všetkého toho vášho púdru. Zaslúžil som si to a možno vám dlžím aj ospravedlnenie za moje správanie, keď sme sa naposledy stretli. Vaše panstvo môže mať nejaký potenciál navzdory všetkým chybám. No, dobre. Takže to vyzerá ako mierna poklona. Vidím nejaký začiatok niečoho väčšieho. Ľudia vás obdivujú, rešpektujú vás a veria v budúcnosť. Nie všetci môžu povedať to isté. Porozprávam o tom kráľovi Irovetimu. Možno by ste stali za to, aby ste sa stali vazalom Pitaxu. Vazalom? Áno. Čo si myslíte, že by som vám, že vám mám ponúknuť? Myslíte si, že sme si rovní? No, takže áno, keby sme čo len trochu vyzerali ako rival pre Pitax, tak buď by nás vybavili dohodou, že sme teda vázali Pitaxu, alebo by nás zničili. No, to mi je jasné. Takže na budúce sa stretneme na bojovom poli, keď teda to takto vidí. No dobre. Čiže máme nepriateľa, ktorý možno nie je až taký úplný nepriateľ, alebo je nepriateľ iba s istým sebazaprením. Ale mám taký pocit, že tu áno, že tu niečo bolo. Ó, tak to sa... To je nejakých pár desiatok či stoviek. Takže oplatí sa oblasť presnoriť. Tak by som povedal, že tu sa tí rangeri veľmi dobre hodia, alebo teda osoby s vysokánskou perception. Túto lokáciu už v živote neuvidím. A ten Toragov prívesok... To sú celkom slušné penízky, keď sa tým tak zamyslíme, takže... Rozhodne stálo za to sa tu zastaviť. A 1800 bodov skúsenosti to nás tiež niekde dostalo. Dobre. Poďme ďalej.
skúsime sem. Aj, tak to sme neurobili až tak dobre, lebo... No dobre, zakempíme. My elbow hurts. It's because you're so hard on yourself. Try to rest sometimes. You don't have to practice every spare minute. No až takto sme to nemali na pláne, že 13 hodín stratiť, ale stalo sa. A je noc. Skúsime s tou nocou niečo urobiť. Tak. Pol šiestej ráno, to je taký relatívne blbý čas, ale budíš. Toto je, ak sa nemýlim, dosť nebezpečná oblasť, také jedovaté bažiny. Ha. So big, so silly, so mortal. Taký veľký, divný a smrteľný. Aha. No poďme na to prasátko teda. I shall end this suffering. Aha, ich je tu viac. Your strength wasted. No dobre. A čo? Oné. Čo kožušina? Nič? Však Ekundajo by mal niečo také vedieť. Dobre. Tu je nejaký chodníček, ale taký. Skúsme sa zatiaľ držať hlavného chodníka. Aj, to sú Willow Wispy. Čiže elektrická ochrana. Takto. Ďalej by som dal veľké požehnanie asi. A samozrejme. Nejaké toto vypnúť, lebo to zhoršuje. Hody na útok, takže takto. Takže sneak attack na to celkom pôsobí, fajn. Dobre, super. A nenechali zbytok. Čo je toto? A nič. A toto je čo?
Aha. Čiže my zbzučí v lufte. Asi radšej najprv sem. A ďalšie obľudy. Takže zase skúsim ich takto stiahnuť. To victory! Výborne. A zrazu sa daj sťahovať z kože. No dobre. Tu je ďalší nejaký chodníček. Toto tiež vyzerá byť nejaká odbočka. Aj, aj. No dobre, tak čo? Máme nejaké tie ochrany ešte stále. Takže tohoto by som skúšal ako prvého. I grant you death. Odstrániť. To je požehnanie? Nie, to je tento. Toto by mohlo ísť iba požehnaním vybaviť. No je ich celkom dosť, až nechutne, tak poďme na to. Fajn. Repent. Aha, tak nič. Aha. A tu už je východ. Tak dobre, poďme sem. To je zaujímavé. That is not far. Tu je dáky chodníček. Dobre, pozrime snáď mapu. Čiže tu sme niečo nechali a tu? No vyzerá to, že väčšinu oblasti nemáme prechodenú, ale nevadí. Skúsme to takto. Strašák do maku. No moment. Prečo sa mi to nepáči? Čiže tento dom sa líši od ostatných asi v oblasti. Že vyzerá obyvateľný. Ohraničuje ho nízky, viac menej rozpadnutý plot. Z komína stúpa dym. A cítime nejaké korenené jedlo. Aj sklené okná, ozdobené záclonami, sú nedotknuté. Blízko bránky visí malý mosadzný zvonec a vyzametaná cestička vedie od bránky k dverám domu.
stranou od domu je záhradka s nejakou zeleninou a uprostred záhrady je strašiak s čiernymi kameňmi na miesto očí a už klapkom vyšitým na ksichte. Tak pozrieme nejaké očarovania. Áno, sú tam jednoduché očarovania, ktoré by mali teda toho, čo ich tam dal, varovať. Strašiak vyzerá, že môže byť ako nejaký problematický. Áno, vyzerá to, že je nejako očarovaný. Je tu niekto? Skúsme zazvoniť. Alebo... stará ženská so zelenkavou kožou a sivými vlasmi vyliezla. Že čo tam robíme, no? To je. No ja som len neškodná stará žena, ktorá dúfa, že našla ticho a pokoj, hovoria mi stará Beldejmová. A to je v pohode, nazývali ma aj horšie, prečo sa pýtate? Čo za hovadinu vás ku mne priviedlo? Chcel by som sa vás niečo opýtať. Prečo si myslíte, že by som vám mohla na čokoľvek odpovedať, keď mi tu škrabete na dvere ako žobráci? Urobili ste niečo dobré pre mňa? Nie. Dobre, tak... ako vám môžem pomôcť, dobrá žena? Á, dobre, takže chce po nás, aby sme jej nazbierali niečo, čo sa volá, že nejaké hríbiky, čo sa volá, že čierne retlie rkotať, proste nejaké liečivé hríbiky, robí z nich čaj, sú vzácne a v nejakej lokácii zvanej Mud Bowl rastú a keď aspoň 10 donesiem, tak potom sa bude s nami rozprávať. Výborne. Hľadám stratené decko. Nejakou náhodou ste ho nevideli? Tuším sa... nasrala? V princípe nám povedala, že sa máme opýtať jeho mamky a neotravovať ju. A vyzerá to... že je naštvaná úplne oprávnene. Že s ním fakt nič nemá. Dobre. Čau. To znie zaujímavo. Docela. OK. To vyzerá dobre.
svojím svojským spôsobom. Ja by som sa možno vrátil kúsoček. A neviem, možno by stálo za toto tu ešte trošku preskúmať. Dobre, tak poďme. Fú. Iha, zase táto vie mi. A zase grejťák. I shall end this suffering. Ouch! Celkom fajn. A tu je niečo. Možno ešte by stálo za to prejsť sa aj pomimo. Aha, ghoul, kokso. To nevyzerá vôbec dobre. Mŕtvý muž pozerá rovno, alebo čo mi rovno na nás. Uprostred hrudníka má dieru a môžem vidieť biele kosti. Cez útržky jeho rozloženého mesa. Žijúci, nechcem vám ublížiť, pomôžte mi. Kto si? Volal som sa Dorsi, mal som snúbenicu alebo ženu. Teraz nemám nikoho, som sám. Menej ako nikto. Čo sa stalo v dedine? Víli, alebo ako to preložiť? Zabili každého jedného. Prečo ich tak nenávidíš? Inak fej je akože drsný pojem, lebo je strašne široký. Ako ti môžeme teda pomôcť? Povedal, že nájdem svoj večný pokoj, keď dve mince použijete ako moje očné buľvy. Dve mince? To by nemalo byť také zlé. Čiže mali by sme nejako zistiť, že ako... Aha, tak tu sa budeme musieť vrátiť s šikovnejším zlodejom ako som ja. No dobre, máme ďalší kšeftík v podstate. Interesting. What a find.
Á, takže pasca. No dobre, takže skúsme to takto. A ako najšikovnejší by som mohol ísť asi ja. A trivial matter. Ó. Demolisher, to vôbec nevyzerá zle svojím svojským spôsobom. Aha. Čiže močiar smrdí riasami a stojatou vodou. A to je východ z mapy. Dobre, nejakých 15 minút za nami. Ja by som sa fakt v tejto oblasti nepúšťal ďaleko od chodníkov. Inak ešte ďalší zlodejíček je tu na tento náš borec, tak by sme mohli skúsiť, že či to náhodou neotvorí. Otvoril, ďakujeme. To nie je taká zlá korisť v podstate. A ešte sme tu niekde videli nejaký taký väčší chodníček. Tu na... Ja by som to asi ale neriskoval teraz možno. Tak ten Ekundajo nie je až taký... Dobrý, čo sa týka. Sakra, vorgovia, pomoc. Ono ako pravda je, že aspoň tu nebudú na budúce tí vorgáči. Tak toto nebolo také zlé. A toto vyzerá zaujímavo, že by to bolo k niečomu dobré? Aha. Ešte lepšie. No dobre, tam by som sa zatiaľ nepúšťal. Buďme radi, že sme z tohoto vyviazli.
Takže to vyzerá, že povedzme tak tretinu mapy máme odokrytú. Čo nie je také zlé. Ale v každom prípade je to zložitá mapa pre postavy na tomto leveli. No nič, ideme domov a vyspovedáme tú babu a pozrieme do mapy, že kam nás to vlastne poslala stará Beldamová. Aha, sem, do Camelands, tak tam sme vlastne ešte ani neboli nikdy. Dobre, ja by som to urobil tak, že by som sa snáď zastavil tu na obchodovať. Zostáva pevne dúfať, že nenastanú žiadne veľké komplikácie. May we have a moment of respite? Ja si nie som tak celkom istý, že či náhodou... ...ten mák nebude až v tom svojom laboratóriu. No veru, že. V podstate idem mu len popredať veci, ktoré sme nakoristili z toho dôvodu, že sa mi ich naozaj nechce nosiť, kto vie kam. Má on vlastne niečo zaujímavé na predaj? Ako niečo by sa našlo, ale... Čiže to je obyčajný... Tak toto je výborné. Koľko má plusko? Úžasné. To si necháme. Takže diviačika. Toto je zaujímavé, ale vyzerá to byť celkom taký zaujímavý artefakt. OK. Aha, a ešte. Že nejakých 200. Ako z toho, čo má, myslím, že nič nie je nejaké veľmi zaujímavé. 4000, no, za ten plášť, to je relatívne dosť veľa peniaz.
Takže nie je to až také zaujímavé. I tire. Hej, unavení sme, len problém je ten, že sme relatívne blízko hlavného mesta. Takže by som asi riskol to, že by som zakúzlil obnovu. Na mňa. A ešte na niekoho silného. No, povedzme. Na trpoša samotného. To by mohlo pomôcť trošku. A mali by sme sa v rozumnej dobe dostať domov. No bude to LTT. Ale áno. Poďme do trónnej. Aj, takže zlé správy z močarísk. Bolo tam dosť trolov aj bez toho, ale teraz sa už ľudia obávajú výjsť z domov. Divočina je ich vraj plná. Prvých zaznamenali ovci, potom kupci. A teraz napadajú dediny. Mal som to pôvodne za klebety. A okolo Bartolomeja vraj chodí stále viac strov. Takže mali by sme ho ísť čeknúť. Hej. A Bartolomej je v tom určite nejako zamočený. Mali by sme urobiť preemptívny úder. Čiže Kestenovi sa niečo nepáči okolo Bartolomeja. Celku, hej, má pravdu vlastne. Však my už vieme. Ďakujeme. Potrebujem niečo špecifické. Mám málo lektvarov, povedzme. Ops. Alebo nejaký... Hej, takéto dačo. Niečo si poznamenal na papier, že v poriadku. A hľadá... knihu o transmutáciách a... telesných jedoch, ktorá má 3 diely. A keď tie knihy nájdem, myslím, že 2 už mám, tak môže niečo výborné urobiť.
že v tých troch knihách je nejaká prastará formula a keď ju donesiem, tak urobí pre mňa nejaký lektuár. Wow, to znie dobre. A že Old Beldame, tá z Močarisk, že mala. Dobre. Sedí vec. Takže hneď máme dva nové joby, čo je celkom fajn. A ešte mala, tuším, Octavia končiť ďalší job. Tak pozrieme. Triumf. Výborné. To znamená, že by sme mohli urobiť veľkého save-a. No. A máme 10 dní do ďalších pokrokov. Eventy zjavne žiadne nemáme. Projekty. 47 dní a na toto myslím, že nemáme kapacity. Dobre, v každom prípade sme šťastní a spokojní, pretože sme, pretože Octavia mala triumf. Čo sa týka ďalších štatistík, no nemáme veľa peňazí, ale blížime sa k upgradeu komunity, militéry a v podstate aj ekonómie. Takže toto by sme mohli nejakým spôsobom vybaviť. No a teda máme 10 dní do ďalších udalostí. Což je v princípe celkom fajn. A mohli by sme sa rozhodnúť, že či teda pôjdeme May we have a moment of respite? Áno, samozrejme, restnúť si môžeme a pozrieme ešte sem. Čiže vyložíme úlovok. Čo je vlastne len tento krompáč, keď sa nad tým zamyslíme. A tie knižky pre Bokena. Tak tie, ja som už nejaké z nich niekde videl. Toto je prvá, áno. Toto je... Oni budú také podobné. Toto je druhá. Čiže to je jednotka, to je dvojka. Ďalšie už tuším nemám. Hej, ďalšie nemám, takže vlastne potrebujeme diel 3 zohnať. Fajn. No teraz tu máme túto srandu, tak by sme mohli ísť rovno za... Storytellerom a toto je dobré pre alchymistu.
Takže mu to rovno dáme. Tak. Takže Storyteller. Fajn, 4 kilečka, to potešilo. A čau. Predtým, ako pôjdeme spať, mohli by sme sa ešte... Čiže, ako som povedal, môžeme predať... aspoň ten drahokam. Inak toto by bolo pre trpoša dobré, len možno niečo nájdeme, čo bude zaujímavejšie. A z tých prsteňov by som si tiež vedel niečo predstaviť a amuletov. A toto, keby sme mali pred pár hodinami, tak by som bol tu trhl odomkol ja. No máme necelých 9, to nie je také, že by sme nejak veľmi vyskakovali. Potom to pasiem. Dobre, a teda unavení sme síce fest, ale ešte by sme teda mali na radu tej starej Beldamovej ísť do krčmy a prekecnúť mamku toho chalana, že krčma je tuším niekde tu na v paži. Tu je Jenna. Bol som za tou čarodejnicou a tvoj syn tam rozhodne nie je. Ako je to možné? Ja som si myslela, ale ak nie je tam, potom to znamená, že zrazu zbledla a zakryla si hubu obomi rukami. Ukludni sa a povedz, čo predo mnou skrývaš. Môj chalan vždy vystrajal blbosti a v ten deň bol obzvlášť hlučný, behal po celom dome, prevrhol tubu nejakého čohosi a ja... O bohovia, čo som to urobila. Nakričala som na ňo a povedala som mu, že nech sa ide utopiť do Candlemerského jazera. Ako som mohla vedieť, že sa tak aj stane? Ak ho nájdeš, sľubujem ti... prosím ťa, povedz mu, že ho mám radšej ako vlastný život. A už nikdy mu nič také nepoviem.
Musím ísť. No. Dobre, takže určite nám to... niečo pozmenilo, čiže... máme ísť čeknúť mága a to vraj docela rýchlo. Toto je ten chlapík. Vokenovi máme doniesť knižočku. Po Sorke máme doniesť čarodejnici, lepšie povedané hrybiky, a ešte Lost Child nám mohlo upgradenúť. No. No dobre. Takže... to by sme mali. Amiri možno vezmeme so sebou, ale... momentálne by sme mali ísť hlavne dospať. No čo to tu máme? Prečo tu máme červený výkričníček? Však som pozrel vlastne všetko. Eventy žiadne. Projekty v podstate nič nové, čo by sa dalo robiť. Povyšovanie žiadne. Toto je zase to isté. Skúmať skúma. Nič ďalšie. Takže by sme mohli v podstate naozaj ísť spať. Áno, je ďalší deň, skoro ráno. A predtým, ako vyrazíme preč, tak by sme mohli pozrieť, že či sa dačo nezmenilo. Ale zjavne nie, takže... naozaj je to fajn. A môžeme sa prichystať k odchodu.